Takže kamaráti sa prihlasili na kurz mladých parašutistov. V tom období som hrával futbal, alebo som začínal hrávať futbal. A chodieval som celé leto športovať, oni chodievali na letisko a do toho krúžku. No a v zime futbalisti nemali žiadne aktivity a paragáni tí chodievali do telocvične, čo ma oslovilo, že budem si zlepšovať kondičku, takže idem s nimi do tej telocvične. No a vlastne som tam aj ostal. Chodili sme cvičiť, učiť sa baliť padáky. No a keď prišlo lepšie počasie, tak potom v roku 1978 som urobil prvé zoskoky z lietadla AN-2. A čo si najviac pamätám z toho zoskoku je, že po výskoku nastalo obrovské ticho. No a ostal som vlastne verný tomu letisku až dodnes. No, cesta, ktorú pri tom skákaní som urobil, je, že som hlavne stretol dobrú partiu. My sme sa tu na letisku v Prievidzi stretli, dá sa povedať, spolužiaci. U nás bolo, že začínali sme s 5-sekundovými výdržami alebo so zoskokmi na lano, so zadržkami, s 5-sekundovými výdržami a pomaličky sme stúpali do výšky, čo dneska je opačný postup, že začiatočníci sa učia najprv z veľkej výšky a potom znižujú si svoju výšku výskoku z lietadla. Vždycky to pravidlo, ktoré sme si hovorili, keď sme začínali školiť nových záujemcov, že není to o tom, aký je ten športovec, ale je to o tom, aký je ten inštruktor a že čo dokáže z toho začiatočníka dostať. Že to je dôležité, aby každý si dokázal ochutnať to, čo ten parašutizmus prináša. Pre mňa to uspokojenie je, keď niekto pristane a je so sebou spokojný a ten úsmev na jeho tvári po zoskoku. Vyrozprávať to, ako to vyzerá hore, je obrovský problém, treba to vždycky zažiť. A až potom pochopí každý, že o čom je to skákanie. K organizácii zoskokov som sa dostal tým, že som prestal skákať. Rekordy v skupinovej akrobácii tie prišli ako náväzne za tým, že sme skákali štvorčlenné sekvencie a k tomu patrí aj to zväčšovanie tých zostav. Čiže v tej štvorici je zaujímavá tá práca, je o tom dokázať dlhodobo vydržať, spolupracovať medzi sebou. To, čo som vedel a myslel si, že by potrebovali vedieť aj tí ostatní, tak som sa im to snažil odovzdať, aby vedeli, aby sme si mohli spolu skočiť. A tak sa z toho rozvinulo, že stále sa to viac a viac zväčšovalo a vždycky som veril, že ľudia nie sú až tak neschopní v tých veľkých zostavách akože fungovať, aj keď si to veľakrát niektorí myslia, ale je to len o tom, že nemajú dosť informácií a po podaní alebo po získaní tých informácií, že dokážu sa veľmi dobre zapojiť do tej skupiny, ktorá tam vzniká a byť nápomocný a nejakým spôsobom dokážu potom preskočiť aj tých, ktorí pred malou dobou boli lepší, ako sú oni sami. Organizoval som rekordy ešte, keď sme boli spoločne s Čechmi za Československa, takže tam boli asi 2 alebo 3 rekordy, ktoré sme, alebo pokusy o rekordy, ktoré sme mali spolu a na Slovensku som sa vrátil k tomu, keď sme urobili 25 a 30. Keďže je to veľa rokov, už si nepamätám ročníky. Ale roky nesledujeme, lebo roky to
ma netrápia. Trápi ma len energia, či mám na to, alebo nemám. Do ďalšej práce okolo rekordov vo skupinovej akrobácii ma navliekol po dlhšej dobe Miro Šlesárik, ktorý mi navrhol, že či sa nechcem zase podujať nejakým spôsobom organizovať tieto zoskoky. Dnes vidím, že túto energiu má viacej ľudí, ktorí chcú v tom urobiť nejaké kroky, aby sme sa zase stretli viacerí Slováci na oblohe. Takže je to jednoduchšie ako predtým, že sú tu nadšenci, ktorí majú tej energie dosť a aj poznatkov majú o mnoho viac ako ja, ale s kombinovaním tých poznatkov dokážeme, verím tomu, že dokážeme vytvoriť celkom dobrý výsledok. Náš cieľ je pre budúci rok 35, ale verím, že máme naviac. Takže bude to len záležať na tom, ako nám bude prijať ten osud alebo tá naša šikovnosť, že dokážeme vytvoriť zase niečo nového, niečo väčšieho. Podľa mňa máme dve skupiny. Máme tých, ktorí to vedia, ktorí majú skúsenosti a ktorí to určite nebudú mať problém skočiť. Je dôležité len, aby prišli a boli ochotní sa zúčastniť tejto akcie. Keďže z môjho pohľadu to nie je len akcia rekordová, je to aj celoročná práca, ktorá vyvrcholí pri tom rekorde, tak môžu títo skúsenejší pomôcť tým mladým. Netreba sa báť prihlásiť na ten rekord. Budeme vždycky robiť tie akcie tak, aby sme tú kvalitu každého zohľadňovali a snažili sa každého posúvať dopredu tak, aby mohol skočiť. Nebojte sa dať vedieť o sebe, je to jedno akým spôsobom a je len na vás, s ktorými sa stretneme na tom letisku a v tom vzduchu spolu.